Spojenie starého s novým do funkčnej drevenice. Poloha okien je taká, ako bola, takže... To je na tomto najkrajšie, tie tancujúce okna. A veľa tipov pre domácich majstrov. Postup je úplne jednoduchý. Treba mať fantáziu, nejaký základ na rade, ktoré určite každý doma má. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.